Vieš, ako sa stretnú dve dámy tejto profesie a jedna hovorí druhej? Ježiš. Nie, dobre, tak nie. Už môžeš. Marcel. Stretnú sa dve dámy tejto profesie a jedna hovorí druhej, že čo by si chcela od Ježiška? Ono, čak od každého 100 eur. Nie, toto nedaj, nedaj lepšie to, fakt. Lepšie by bolo od Mikuláša. Od Mikuláša by bolo lepšie. Tak daj to ešte, od Mikuláša je pokoj. Nie. Nie.